Moje meno je Invie, ja vás vítam v ďalšom videu. Ľudia, neviem, či si pamätáte, ale ešte v minulom dieli sme získali 6 diamantov, čo není vôbec, ale že vôbec zle. Je to práve, že celkom dobré a jo. Som rád, že sme získali toľko diamantov, ale dneska nebudeme robiť nič. Ja počkám, kým sa to vypečí samozrejme a možno sklidníme ešte to obilí. Náš Matej, ten ho má dlouhatej. Kosí z ním kužata, chodí s ním na žata. Náš Matej, ten ho má dlouhatej, kosí z ním kužata, chodí s ním na žata. Náš Matej, ten ho má dlouhatej. Dneska zaskopať pôjdeme, ľudia. Celkom sa teším, nebudem hovoriť nič. Jo. Ako ja by som chvíľa kopol diamantový krumpač a skúsil sa aj pozrieť do nedru, ale to neviem, či bude dobrý nápad. No nič, ja zase strihneme to, už poznáte, kým tam dojdem. Ja som sa rozhodol, že budem kopať 4, raz, 2, 3, 4, možno trošku viac, tak napríklad sem začneme ťažiť zase ďalší tunel. Dúfam, že bude veľa šťastia. Ja keď by som hneď teraz našiel dia, by to bolo husté, ale ja som si teraz vedomil jednu vec, že vlastne ja tu kopať nemôžem začať, lebo ja tu nie som na úrovni 11. Počkať, jak to ešte raz som našiel diamanty, to som našiel na úrovni 11, nie? Ježišmaria, to ja som iný. Ale ja nepozerám Romana, u neho mám odber ešte od mala. Som pozeral jeho scholky s Matemom, s Dejzrom, to bola nádherná doba, ešte vtedy bol ten človek, dá sa povedať, že normálny. Každú jednu scholku som od neho videl, ale potom čo už bola to raz scholka s psami alebo s mačkami dokonca, tak to už som nepozeral, už proste začal pozerať gamera. Som na neho prišiel, že existuje to možno keď som mal 7, možno menej rokov ešte aj. Kde je tá cesta? Tu sme na Psilon 11, no výborne. No ľudia, ja začnem kopať tu. Ok, poďme kopať. Tyjo, som si ešte musel vykraftiť točky mimochodom. Dobre, ja budem kopať týmto krumpačom, aby som mohol zničiť už. Hneď zlato, kámo, ja cítim, že to dneska už budú aj diamanty. Kámo, tak to bude dobré. To bude dobrá cesta, už to cítim teraz. Ty, kebyže teraz nie tak diamanty. Tak to by bolo celkom husté, nechcem hovoriť nič. To by ste museli dať like. Kámo, každý jeden like sa rovná jeden diamant. A keď nájdem do 10 sekúnd diamant, tak musíte dať like. Nie, že môžete, ale musíte. 1, 2, 3, 4, 5, prosím, 6, 7, 8, 9, 10. Tak nič, no, tak asi sa s lajkom neuspokojím, no. Nevadí, veď vy ho aj tak dáte, hehe. No prosím, dajte ho, keď už kúkate na toto video, tak prečo ho nedať? Že áno. Dajte like. Like mi pomôže, aby som mohol nájsť dia. Jeden like sa rovná jeden diamant pre mňa. Ak to nebude ani jeden like, tak ho zabijem. Ja vidím, že vlastne Minecraft celkom baví, lebo na minulom... A všimol som si, že jedno moje video je Survival Abbey 11 dvakrát, takže to prosím vás ignorujte, jo. Lebo toto mal byť asi už 14. diel, ale v skutočnosti je 15. Takže to prosím vás ignorujte úplne. Všimajte si to nejak, aby potom ste sa nedivili. Proste viete, že mám 14 dielov, takže to je celkom nice. Aj keď neviem prečo som sa pomýlil do Survival Abbey 11, no to je jedno. Nevadí, no, vy mi to odpustíte určite. No. Možno by... No, dobre, no. Plus diamanti. Ježiš, ja som retard. Som myslel, že kejvka. A to je jedno. Čo stalo? Som úplne nepobral. Ale som si zničil tú točku. Asi hej. Ty, ja neviem, či mi bude stačiť krumpač. Som toho fakt vykopal už veľa, no ale tak krumpač neviem, či mi bude stačiť.
asi jeden nie. No, ja neviem, jak to mám komentovať, proste ja som komentátor level milión, ale neviem, jak mám komentovať toto ťa, takže lidi, tažíme kamen, položíme točku, nedá sa točka do druhej ruky, to skúsim hneď. Ty by to bolo husté, keby, ale myslím si, že nie. Ja tu nemám ani možnosť druhej ruky dokonca. Super. Čo sa robí? Ja. Poďme preč. Ja nie, reálne, fakt ja neviem, ako to spraviť zabavné. To je proste, ja nechápem, jak to ten Jakari môže komentovať. Rozstrihanie chcem. Tu nebol Iron. Kamel mám normálne videný. Ako dneska som mal ešte len 2 online hodiny, zajtra mám 2 slovenčinu a angličtinu, tak sa, no teda literatúru a angličtinu. Kámo, to som v prdeli, lebo ja som si... Okej, nesom. Takže možno aj zajtra vyjde video, ale neviem. Mne sa zdá, že keď sa... Diamanti. Myslím, že keď sa tak zastávam, kamo ne, kamo, tak ja tu zomriem. No nevadí. Kamo, skúsim ho vykopať. Myslím, že to mi asi nepomôže. Ja som ho zobral, ok, tak už. Aspoň vieme, dobre. Ľudia, to strihnem, kým tam dojdem. Ľudia. Toto bude musieť byť na videu. Ja som kopal cestu a ja som povedal do 10 sekúnd, keď toto, tak mi dáte like. A ja som si to asi nevšimol, alebo čo, ale to sú diamanty. Takže viete, čo máte spraviť? Kamo, lol. Ľudia, to určite bude na videu, na zozname. To určite bude. Kamo, tak toto. Ja sa tak teším na tie komentáre, čo budú, lebo väčšinou, ja keď niečo vyťažím, tak ja proste, keď sa vraciam, tak ja si tu zapnem video, popri pozerajte. Ja teraz mám napríklad niečo zapnem. Video. Jak dudabo. Sa hrá tu kúkam od Semistera, túto animáciu, proste ja som kúkal a ja som si to až teraz všimol, lebo ja som si povedal, že ostrihnem to a poviem, že ježiš, to je náročná cesta a proste tu bol diamant, takže ľudia, nezabudnite like, kámo, to je extrém, kámo, dneska, kámo, tak akože ja už tomu Jakarimu celkom akože, okej. A mimochodom, asi Mister u mňa tak trošku skončil, trošku ako, akože neskončil som zase Mistrom, lebo on je celkom fajn youtuber, ale nepáči sa mi, že kopíruje Jakariho s tým eventom, chápete, není to od neho pekné. Ale možno ani veľmi, možno sa mi to iba tak zdá, že strašne kopíruje a že je proste hnusný. No to nie je ani tak pravda, lebo ja som od neho kúkal zombie apokalypsu a to, že kopíroval v minulosti, to ma nezajímalo. Ja som aj tak kúkal, keď neviem koľko rokov dozadu možno, to ešte keď som bol štvrták, čo som už teraz šiestak. Tu je bedrock! Husté. OK, ľudia. Posledný diamant. Dia. Kámo, čo sa stalo? Prosím, vyťaž ho. A vyber ho. Kámo, tam je ešte jeden diamant. Si zo mňa robíš srandu. Ja mám 10 diamantov a tam je ešte jeden. LOL. OK. To je úplne iné. OK, ja tu dám... Som tu úplne nechcel dať. OK, ľudia. Ja tu si dojdeme, to už poznáte. Ľudia, tu je mesto, kde už som dvakrát chcípol. Ja tam idem chcípnuť ešte raz. I don't give a fuck. Nemal som viac levelov náhodou? Lebo sa mi to iba stalo. Ja, tu je ten jeden diamant, ktorý sme si vykopali. No tu je posledný diamantíček. OK. Aha. OK. Ja to nechcem dodržať, ja chcem dodržať, ale to pravidlo, že... OK. Ja chcem dodržať to pravidlo, že to bude takto ako... To bude ako most, viete čo, ja to tu nechám. Ako to, ten most, alebo ako to mám volať. Ja to nechám.
A začnem kopať napríklad týmto smerom, alebo týmto. Týmto smerom ešte nemáme nič vykopané, tak poď. A keď tu hneď budú ďalšie diamanty, tak akože ultra luck. Ja normálne budem šalý radosťou. Skontrolujem to, lebo sa mi zdá, som dačo videl hore. OK. To je jedno, ale akože... Nie, tu je štrk, tak na to zabudni. Dovidenia. Nájdeme si túto... Napríklad touto cestou pôjdeme. Tá vyzerá dobre. Tá nevyzerá dobre, ja klamem. OK. Nič. Nie. Počkať, ja som zabudol do točku. Ja by som si našiel X-Ray mod. Nerobím si srandu, X-Ray je pre nubákov. Teda pre hackerov. Ja hacker nie som, hej. Ja som hackol maximálne 85 hier, to je málo. Teda veľa, to je málo, teda veľa. To je jedno. Je noc, to sme si už mohli všimnúť cez ten bug. A ešte sme sa mali... Nepôjdeme sa ešte pozrieť tam do toho jazierka, že či tam ešte nie sú nejaké riášky. Ja sa myslím, že už asi nie, no ale tak asi, no. Tak ne, nepôjdeme zbytočne. Alebo viete čo, ľudia, mne tu o chvíľku končí krumpač, takže ja idem sa tam pozrieť. A už natáčame 12 minút, no 11:15, tak to je akože teraz momentálne čas 12:44, keď točím toto video. No aby ste mi potom, keď toto video vyjde 16:00, aby ste mi už verili konečne, že sa mi renderuje video dosť dlho. A už tu vyzerá, že tu už nič není, ale samozrejme radšej to preskúmam. Tu už asi zomriem. Ja tu není šanca, že by som... Aha, tu je toto. Ja sa tu nadýchnem a ešte skúsim sa ísť tam pozrieť. 3, 2, 1, poď. Come on. Ja tu už nič není. Čo je toto? To je redstone, ok. Je to redstone? Jo, je to redstone, ok. Saved. Tu už nie je nic. A tu už tiež nič není, nie? Ja tu nie je žiadny diamant. OK. Ale je tu železo. Tak to ešte vykopem. Ja by som... Lebo ja nemám úplne veľa železa, chápete to? Ja sa potom ešte musím pozrieť na záznam, jak som našiel tie diamanty. A ako nad ksichtom ani som o tom nevedel. To sú snad 2 ložiska toho železa za sebou, nie? No. Lol. Celkom vzácne. No. Jeho tu celkom dosť, nebudem kecať. Nice. OK, idem chcípnuť. Nie, tam ešte bolo železo. Tak ešte vykopem. Akože každá jedna surovina je dobrá. OK, paráme. Do vojdu. Paráme. Ja neviem prečo, ale ten redstone ešte furt svieti. Neviem prečo. Vykop ho. Tak ho kopne. Hej, vrale. Kam, čo to je za hru? To je proste tá najhoršia hra na svete. Dobre, sypli sme konečne. Máme 2 diačky. Nice. Kámo, ale 18 dia, hej. Ľudia, to sa začína listovať celkom pekne. Mne sa to ľúbi. OK, ľudia, mne príde ľúto žrať tie veľké jedlá, takže... OK, ja si pôjdem toto sklím. Toto pôjde preč. Som povedal, že to pôjde preč. A mimochodom mám v pláne si urobiť oveľa väčšiu a lepšiu záhradku a efektívnejšiu, takže... Ale samozrejme na pár mi píšte do komentárov, ale cez počítač vy to už viete. To už poznáte. Musíte to poznať už v mojich videí. Ten frajer, čo sa mi pozeral na moje video 24 krát, alebo možno aj 30 už, tak je fakt ako... By som chcel iba... Prečo som zobral tie seedy? Mne sa nehodia celkom. No, 1 seed, wow. OK. Ja som chcel povedať, že... ten, kto... No, pochybujem, že niekto pozeral, si myslím skôr, že to bol survival app, ani neviem koľko. Takže možno to je iba... ďalšie vyraz. Kámo, normálne to je celkom efektívna farma, sa nezdá. Tak celkom efektívne. Ja potom ešte... Ja teraz vyberiem toto, no jo. A mne treba vykraftiť nové nástroje, takže asi rip všetko železo. Počkať, máme 9, z toho budú 3 chleby. Tak to nie je veľmi dobré. OK, nechcem sa zdržovať tým.
No, i keď to by možno bolo aj rýchlejšie, neviem prečo som povedal zdržovať, keď by to možno bolo aj rýchlejšie. Ja si zoberiem tieto sweetberriesky. Ja si ich zoberiem celkom dosť. To bude ako moje jedlo. Teraz mi krečne hra, si zo mňa robíš prdel. Ok, ľudia, rozhodol som sa, že na to kašlem, no a jo, keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, no a zatiaľ čau.